6-4, nejde o tenis, ale o futbal. Taký bol výsledok piatkového zápasu Fortuna Ligy medzi Žilinou a Banskou Bystricou. Žilinčania viedli po gole Kaprálika, ale hostia ešte do polčasu otočili výsledok gólmi Gorosita a Slávika. Po zmene strán prevážil misky váh na žilinskú stranu Javorček s Jamborom, ale v 73. minúte vyrovnal na 3-3 Balíč. Po následnej rozohrávke však udrel Bari, následne aj druhým gólom Kaprálik a hostia už len znížili na rozdiel jediného gólu opäť Baličom. Definitívu výsledku dal v 90. minúte Galčík. Podľa mňa špecifický zápas, strašne veľa gólov, ale som šťastný, že sme to nakoniec zvládli a dotiahli do víťazného konca. V podstate hralo sa hore-dole, čo bolo atraktívne pre divákov a ako som povedal, som rád za 3 body, za víťazstvo a tento tým ukázal charakter a proste svoju silu. Fanúšikovia mohli vidieť veľa gólov, to znamená, že pre fanúšika zápas dobrý, ale pre nás bohužiaľ so smutným koncom. No. Takže my šťastní odtiaľ to nejdeme, ale myslím si, že zápas sa odohral v tempe a bolo na čo pozerať. Každé víťazstvo si veľmi vážime a v takomto gólovom zápase to chutí možno o to ešte viac, že sme dali veľa gólov a vlastne celý zápas bola nejaká pozitívna emócia a preto si to víťazstvo veľmi vážime. Jambor to stretnutí skúšal z každej pozície. Bránu hosti ohrozil minimálne 5 krát a v 61. minúte sa presadil aj strelecký. Bol som dneska pri chuti. Možno obrancovia Bystrice mi nejak viacej miesta nechávali, čiže vždy, keď som mal príležitosť, som sa to snažil vystreliť a možno mohlo aj viacej gólov padnúť ako len jeden z mojej strany, ale aspoň ten jeden a hlavne, že sme vyhrali. Výhra Šošonov potešila, jednu škvrnu však mala. To bolo zranenie Belka, ktorý musel nútene striedať v 40. minúte. Premiéru si tak žlto-zelenom drese odbil Matej Slávik. Ja som bol pripravený na lavičke a takéto zápasy sú špecifickejšie, keď idete do zápasu s tým, že sa zraní kolega, ako keď idete od začiatku, že viete, že budete chytať, takže, ale ja musím byť stále pripravený a dneska ma podržali aj chalani. Veci, ktoré som zvládol, tak aj vďaka ním v obrane, takže za to im patrí vďaka.